Čaute ľudia, ja som Samo a ja vás vítam u môjho Dašavra, tentokrát z Robloxu, zo storička Break-in. No a ľudia, musíme si vybrať, či budeme dieťa, alebo budeme drsňák, ktorý budeme ochraňovať deti. Ľudia, ja budem drsňák a budem ochraňovať deti a budem s baseballovou palkou. Tak ľudia, som teda ten drsňák poraný. To teda vypadá. OK, poďme do tady toho, poďte všetci. Poďme. Sme tu. Jej, takže týchto budeme ochraňovať, hej. A jedeme. Je to nejako, že ľudia malých kidíkov. To je fajn, a jedem. To bude, inak ľudia, pokiaľ ste ešte nedali like, tak ho dajte. A pokiaľ ešte nemáte odber, tak ho dajte. Ľudia, máme inak 70 odberateľov, za čo vám príliš ďakujem. Kreky 4%. Tutut. To je dobrý. A už to startujeme. Tutut. Oh. Už sme tady. Hello. Welcome to your new home. Počka, to je náš nový dom toto, hej. Ideme sa pozrieť. Rýchlo, jablko. To potrebujem. Dobre, budeme, že vraj ľudia, budeme, že vraj máme hľadať hociaké veci, ktoré sú po domu. Počkať. Niekto ma dohýloval. Alebo heal me. Počkať ľudia, break news live in 3 minúty. Ľudia, breaking správy naživo vysielanie o 3 minúty. OK, že máme si že vraj pozrieť celý dom. Tady bude asi kuchyňa, tady asi ideme jesť. Idem nahoru. Ľudia, a kde budeme spať, si vyberem posteľ. Viete čo ľudia, ja budem tady v zelenej. Tak, moja posteľ je označená. Ukáž, prehliadam všechny šuplíky. Jablko? Ľudia, jedlo alebo voda, to dáva energiu. Ľudia, tu je naša energia. Ja nechcem tuto spať, ja chcem spať tuto. Tuto. V šuplíkoch nič nie je. Hoši, ja tady máme kúpeľňu, ktorú môžem naplniť a zase vypustiť, že jo? To sa už vypúšťa, okay. Ideme pozrieť ešte do babskej izby, ktorú budú spať dievčatá. Prehľadáme ich šuflíky, ľudia. Nič nemajú v šuflíkach, hej, baby. Nic. Pôjdeme ešte kúknuť sem. Nic tady. Ľudia, vonku je búrka, pozrite. Vonku prší a je noc. Počkaj, ešte tu som nepreskúmala šuflíky, či? Tu potrebujem cookies. Tak. Peniaze. Nice. V tom dome je veľmi veľa vecí, poviem ti. Normálne proste. Basement. Radšej zavrem. Jej, tu je mačka. Radšej zavržu. Už nič iné tu nemáme. Niekto klope na dvere, poďme otvoriť. Otvorme. Haši, otvor. Otvorme. Samuel SK 123 Open the Door. Pizzaš prijel. Prišiel nám pizzu doniesť. Super. Ja som otvoril dvere. Čo je toto zelené? To je nejaký healing? What? Ľudia, ja už mám energiu skoro naplno, pozrite sa. Vľavo dole také fialové, už to mám skoro naplno.
Pizza! Daj si pizzu. Zor. Mňam. Mňap. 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 Ešte si nechám na potom. Jop. Co sa tu deje? What happened to light? Za chvíľku budú tie televízne správy. Máme že vraj k televízii. Dobre, tak idem k televízii teraz, no. Živé vysielanie o 7 sekúnd. No, ukáž, čo sa bude diať? A, už to ide. Okej, ukáž. Ľudia nejaký vilajn zdrhli že vraj z väzenia. Že vraj zdrhli z väzenia a že vraj idú nás ničiť, že vraj môžu nás napadnúť. Máme že vraj zamknú všetky dvere, všetky okna máme nejak zabarikovať. A za tým všetkým je tento Scary Larry, ten týpek. No okej. Zaujímavé vysielanie. Svetla máme trošku porouchaný. Predtým ešte svieti, no už nesvietia. Okej, mám ísť že vraj spať. Okej, ideme spať. Ošte, tady bude, tady je moja postava. Jdu spať. Ja budu tady spať. Dobrou noc. No. Uro! Oni sem prišli! Baseball, on sem prišiel ten típek! Napadnite ich! Chcípni! Chcípni! Ty chcípak jeden! Uf, nice! Vedľa ešte bojujú. O život. Ale my sme to zvládli. Tu je rozbité okno, ľudia. Peniaze, peniaze, to potrebujem. Ľudia, pozrite sa, máme rozbité okno. To by sme mali ísť spraviť. Jo, tady je prkno. Bereme, bereme. Ok, musíme to opraviť všetko. Tak, tohle okno máme opravený. Hlavne tie rozbité musíme spraviť. Napríklad toto, to je toto tu rozbité, to spravíme. Tak, nice, to by sme mali. Tak ešte tady ja, ešte tuto ich napadli. OK, to máme hotový. Chce vidieť prasklina, dobre, ideme modrým. Tady to okno ešte musíme zadelať. Tak, to vystačilo. Musíme makať, hoši, makejte. Tady ešte není zadeláno. Tak, to by sme mali zadelaný. Tak, berme hoši, jedeme, jedeme. Ešte dole musíme spraviť, opravovať. A tady ešte. Tam je hovarovaný auto. Tak, tohle by sme mali. A ešte tady nemáme. Tak, okej. Ešte. Oši, máme zadeláno? O, máme to... Počkaj, ešte musíme robiť. Či to ešte zadeláme? Jo, to zadeláme ešte, tady.
aby na nás nečumeli. Tam to je sprosto spravené, tak tam to ešte opravíme. To už nejde toto okno. A niektoré sú zle spravené, tak aby sme to spravili, dobre. To je už taký dobré. OK. Tady to. Dobrý, máme hotovo. Dobrá práca. Great job. Nice. Ja, Samuel SK 123. My sme boli ľudia najlepší. Ja a ešte nejaký cípek sme boli najlepší v tom, že sme opravovali okna. Yes. To by si zaslúžil like, ľudia. Peniaze. Zovo potrebujeme, keby sa nám niečo stalo. Počkaj. Že vraj nám zostali už iba 3 kúsky. Akože 3 kúsky pizzy pre 3 ľudí. Ja ešte mám u seba pizzu, nejaké 2 jablka, nejaké kúpky. No tady to okolo neviem, či je dobre zadeváme. Oh. No, ale ja ešte pizzu mám, takže ja ešte som v pohodke. Ale co, už zas? Ne, ľudia! Ľudia, pozrite sa cez to okno! Oni ľudia zase k nám došli, vidíte ich tam? Oni tam zase sú, vidíte, s tou dodávkou, jak tam prijali? To sa nie pravda. To nie je pravda, vidíte? Vidíte ich tam ľudia s tým autom, jak došli? Mám ísť že vraj spať, OK, ideme spať. Prd do pekla, už tam zase prišli. Proč? Rýchle idem spať, už idem spať. Všetky odkána by sme mali mať zadelané, takže uvidíme. Jak to dopadne? Ale dobre ich tam veľa prišlo, s tou dodávkou proste. Ejda. Jejda! Pripravte si bejsbolové palky, ideme mlátiť. Mláďte! Starý. Zomrite už, vy chcípací, ale... Tak, chcípnul, haha. Boha. Je fakt zlé toto. Ach, ja. Odrie rebrík. Čo je nahoře? Udrie nejaký sklad. Nebo co to je? Uhuhu. No kúkneme na to. A ja idem radšej dole. O ľudia, niekto nám rozbil okno a príliš veľmi silno. Tie črepy, lebo co to tam je? Co tam leží? The basement door has been left open. Že vraj niekto je dole. Shit. Sme dole. Co budem ďalať? Hugo, quickly! Máme sa niekam schovať? Dobre, schovám sa. Kam by som sa ľudia schoval? Do kuchyne či tam? Kam? Sem sa schovám, Ne. Rýchlo, musím sa tam schovať. Rýchlo. Schovám sa k vám. Hlavne ľudia, nemôžeme na neho pozerať, lebo on nás potom zabije. Keď sa na neho pozrieme, tak nás zabije. Ale som schovaný. Už ide. Nepozerá to. Ide. Som schovaný. On je tady. On je hore. Niekoho zabil. Niekoho našiel. Sakra.
Ide hore! Niekto napísal rýchlo! Zdrajte do basementu! Myslíte akože do tej pivnice, alebo co to je? Jojojo, zdrajte, poďme, hoši, poďme. No prečo zavrel? Prečo si zavrel? Zavrieme tie jajlka. Sme tu, potrebujeme nejaké veci. Jablko, aby sa mi mohlo hodiť. Potom tady ešte. OK ľudia, pripravíme sa na ne. Pozrite sa ľudia, jak som sa pripravil. Ľudia, postavím sa takto sem. A k ním sa, a tu sa pripravím. Tak, ja už som pripravený, hehe. Som pripravený. Ja som pripravený, vidí, ja som pripravený. On má lekárničku, kámo. Ty máš lekárničku, náš. Nás dohýloval. Sme pripravení. Pozrite, ľudia, ak tu stojíme. Že vraj, tí bastardi sa chcú k nám dostať do basementu, kde teraz sme. No ale my sme tu pripravení. Pozrite sa ľudia na tie naše polozy, ak tu stojíme a čakáme. A už je tady. No poď si pre nás. Poď si pre nás. Ďaše. Mlaťo. Cípni. Nice. Je dole. Ďalší. Na neho! Nejaký típek ma zase dohýlo, díky kámo. Rýchlo, dám si aj trošku jablka. No jablko, to mi dá energiu. No poče. Som ready. Už je to pohode? Máme sa ísť že vraj vyspať. Fúha, to bola bitka teda poriadna. No, okej. A ja chcem spať. Holky. Takže ľudia, my sa ideme vyspať. Dúfam, že sem zase nedojdu. Lebo to dopadne špatne. Ale hodne. Poďme, ideme spať. Spím. Tento típek nás asi bude strážiť. Dvaja nás strážia, okej. Tady je nejaký nubík. Ja si tady chillujú. Už sme sa vyspali. No dobre. Okej, ideme už hore. Poďme hore. Už je to povedané, akurát to len z toho rozbitý okno je problém. Ľudia! Oni nám počkať. Nie sú ešte tu nejaké peniaze, chcem sa rýchlo kúknúť. Nie sú. Ľudia, oni nám povedali, že máme ísť do obchodu. A za tie našetrené peniaze, čo máme, tuto, ja som našiel 80 peňazí. Máme ísť si že vraj do nejakého obchodia a kúpiť niečo. Ale pozrite sa ľudia, ak to tu tí tipci hnusní rozbombardovali, tí bastardy, vole. No okej, tak. Za toto nemôžeme stúpiť. Ja sa na to akurát vstúpim. Dám si jedno jablko, to mi dá aspoň nejakú energiu. Hop. Už zase. Dobrý. Okej, aj obchod je rozbitý. Čo si kúpim? To cookies, ja si kúpim cookies. Okej. Mám ľudia 5 cookies. Mám 2 jablka, 5 cookies a mám ešte pizzu. Tak to mi stačí zatiaľ. To mi zatiaľ skľudne stačí. To bolo dole. Dám si tú pizzu, ktorú mám. Už som ju zjedol. No ľudia, mám 2 jablka, mám 5 cookies. No okej. Ty vole, tady havarovaný auto. Idem do našeho baráku. No okej. Takhle sme skončili, no. Prejedáme ešte šupelíky, jestli tu ešte niečo nemáme.
Ne. Tady nic nemáme už. Fuj, ale to byla dobrá bitka. Fakt, že jo. No a co budeme teďka dělat? It's getting late. Co je to? Koláč. Jo, mám koláč. Nice. Že vraj, mali by sme zamknúť dvere. Mali by sme ľudia zamknúť teda dvere na noc, aby sa zase sem nedostali, tí bastardi zase. OK, ľudia, zatvárame, zamykáme dvere. Tak, nice. Sme ľudia zamknutí, OK. Ľudia, už natáčame 21 minút, to je podľa mňa asi najdlhšie storičko. Good job, Grubble. Že vraj nám zase dojde za chvíľku pizza. No jo, dojde nám za chvíľinku zase pizza. Zde mám nejaký koláčik so sebou, hej. A nebudem ho ešte jesť. V televízii nič nedávajú? Nedávajú. Tady ten obraz. Ja môžem s ním hýbať. Niekto klope! Už prišla pizza? Tak otvorme. Hoši! Drop open the door. Pizza delivery man. Ups. Tak nakoniec neprišla pizza, ale prišla falošná pizza. Zase prišiel tenhle bastardík. Máme, že vraj ho máme zabiť. Oh shit. Hoši, mláte ho. Wow, on je tady. Hoši, mláte ho. Mám dole energiu, musím si dať jablko. Wow, kľud, kámo, kľud. Dobre, upkoj sa. Teraz to máme príležitosť, kámo, zabiť. Už zase! Bebe, prestaň! Rýchlo jablko, dohylovať sa. Zabíjajte ho. Au, už hepe. Prestaň. Šepe, už zomri, bože. Mláte ho. Pozor, točí sa. Rýchlo, dám si cookies, musím sa dohýlovať. Jablka už nemám. Rýchlo, mláte ho. Ha, cípol jeden. Cípak, divá. Klikov zase nic nemáme. Good job, dobrá práca, je čas ísť spať. OK, ideme spať. Ja som v zelenej miestnosti. OK, idem spať. Už ľudia, natáčame 24 minút. Ty kokos. To je dlhé storíčko, no. Keď si to takto vypočítate. No, spím už. Podľa mňa sa to stane jak minule, ne? Že zase prídu sem tí bastardi. Ja si to ľudia zase myslím, že zase sem prídu. Jasne! Čo iného môžem čakať, že tu zase sú? A zase dvaja!
Hladte ich! Dobre, jeden dole. A kde je ten druhý? Uo, on je tady! Tady je! Hladte ich! Ha, cípak jeden. Co si to jako dovolí? Bože. Dám si věc, musím se, trošku se dohýlujem. Jak ľudia zdrhneme, jak dokončíme náš cieľ? Nejak to musíme dať. Čo? Nejaký alarm, že vraj? Ľudia, musíme túto hru nejako dokončiť. Každý, ideme von sa kúknuť. O, tu je tá dodávka. Ľudia, to je ten típek, ktorý predtým išiel k nám a nemohli sme sa na neho pozerať. Scary Larry is coming! Musíme nejako zdrhnúť, že vraj sa k nám blíži. Rýchlo, nájdite cestu, kde zdrhneme. Ja už viem, kde. My zdrhneme tadyto. Tak je to rýchlo, rýchlo. Do auta, musíme ísť autom, preč. Tudy. Hoši, pôjdeme autem. Rýchlo, ale kto bude žiť? Sakra, Larry sa blíži. Tohle je prežore náš nový barák, hej, a William sa nás napadne. He coming! O, my jedeme prič! Ľudia, jak tam ja sedím, nie je tuto. My ideme preč, musíme vypadnúť. To káro, jak jedeme. Kde už natáčame 27 minút. No okej. Scary Larry's house, my ideme do jeho domu. What? We found Scary Larry's house, my sme našli jeho dom. Let's check it. No okej. Wow, to je jeho dom. Cože? What? Toto je, ľudia, jeho dom, hej? No, akože dobre. Bomba. Sakra. Co to robí? On tu spí. On tu spí, jeho tento. Nemôžem ho nejak zmlátiť? On tu spí, ľudia, jeho kolega. Ne! Oh. Tú bombu sme vypli. Ľudia, tú bombu sme proste vypli. Nice, tak nakoniec nevybuchne. No aj svieti to tam hore, tak akože neviem, čo si mám o to ľudia myslieť. Ľudia, do to klope. Jajaha, ľudia, my tu máme nájsť nejaké bomby. Máme páčidlo. Čo máme ničiť, ako? Aha, všetko tu máme, to všetko máme zničiť. Tady tomu Larrymu. Tu všetko máme zničiť. Tak už to chápu. Ty nám to ešte, Larry, odplatíš. Tady ešte máš. Bum! Tady je jeho oblečenie. Tak aj tebe ešte to ti zničím, Larry. Jak si myslíš? Tady spí jeho koda. Vôbec mu nevadí, že mu to tu ničím.
Wow, vôbec mi to nevadí, že mu to tu ničím. Úplne nemôžem si či... Jo, okno môžem. Všechno, záchod! Ešte záchod! Tak fajn, všetko sme... Dali sme všetko? Ešte tady má niečo. Nechšia, nevalujte! Ešte tady Yoshi, tady ešte má. Krabice nejaký, demolujte aj okna! Čo to ide? Jo, ide aj okna demolovať, nice. Demolujte aj okna, Yoshi. Rýchlo, musím ísť hore, tam neboli zničené okna, tak ten to zničí. Dobrý, Luster. Tady. Jeho kolega tu už není? Nice. Tak to sme zvládli, myslím. Tady je ešte okno, Yoshi. Ničte to, rýchlo. Tak, nice. Ešte tady má. Nice, teď to sme tu rozbili. Dobre mi, Yoshi. Nice, sme dobrí. Tak však, tak vám aj patrí, vy chcípaci vole. No. To myslím, že sme to zvládli. Úplne, že good job. Tady bolo to ich auto. O, on sem prišiel. A už sa čuduje, že prečo má rozbitý barák, ne? No, Larry. Ha, už je sklamaný, že som mu to zničil. A teraz mu vybuchne barák. Thank you for playing. Ďakujeme za hranie. Breaking story coming soon. Nový update. OK, ľudia, tak ja dúfam, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, zanechajte like a odber, pokiaľ ho už nemáte. A u ďalšieho videa zase čau! A dopadlo to fakt dobre.